Buongiorno! Dnes sa v relácii WhatsApp zameriame na taký slovenský fenomén naši ľudia. Fico, Gašpar, Baštrnák, Böder, Kočner, Kaliňák, Krajmer. Tieto mená sú vám prinajmenšom určite známe, alebo ste ich už počuli. Böder je zo známej nitrianskej podnikateľskej rodiny. Média už za prvej vlády Roba Fica informovali o viacerých štátnych zákazkách v hodnote niekoľko desiatok miliónov eur, ktoré získala firma Bonul. Podmienky boli viackrát stanovené tak, že ich splnila len táto SBS firma. Medzi ich klientov patrí Slovenská pošta, Drucker, sociálna poisťovňa, správa štátnych hmotných rezerv, Národná diaľničná spoločnosť, Ministerstvo hospodárstva a hotel Zlatý kľúčik, kde viackrát po sebe nerečnil Robko Fico. Občas sa tu konajú aj narodeninové oslavy smerákov, na jednej z nich sa objavil aj Tibor Gašpar, toto vieme z článku zavraždeného Jána. Potom Böderovci ovládli nitrianske policajné štruktúry a cez ne s pomocou Gašpara nakoniec získali vplyv aj v policajnom prezídiu a v Národnej kriminálnej agentúre. Nastalo odvolanie šéfa protikorupčnej jednotky tejto Národnej kriminálnej agentúry Krajmera. On ešte stále vo funkcii riaditeľa NAKA je, ale úrad neriadi, je šéfom preventívneho oddelenia. V odpovedi na novinársku otázku denníka SME to v útorok uviedol prezident policajného zboru Tibor Gašpar. Takže to bolo celé iba divadlo. Krajmer, to je ten, čo sa objavil na mieste vraždy Jána a Martiny, to je ten, čo jeho žena je v predstavenstve trenčianskych kúpeľov, ktorých časť vlastní pán Böder. Krajmer, to je ten, čo kázal ľuďom, aby pri úplatku volali polícii. Jeho manželka vlastní a prevádzkuje aj luxusné obchodné centrum Styla na bratislavských Zlatých pieskoch. Vyplácajú ju ako spoločničku firmy spojenej s Norbertom Böderom a Zoroslavom Kolárom, ktorí figurovali na tzv. Mafiánskych zoznamoch. Ladislav Baštrnák je 44-ročný podnikateľ, ktorého firmy sa venujú aj obchodu s realitami. Baštrnáková spoločnosť v roku 2012 kúpila 7 bytov v bratislavskom bytovom komplexe Five Star Residence. Stavala ho firma podnikateľa Mariana Kočnera. Tvrdí, že za ne zaplatila 12 miliónov cash. Na základe tejto sumy si firma dala od štátu vyplatiť nadmerný odpočet DPH 2 milióny eur. Síce mala finančná správa podozrenie, že išlo o fiktívny obchod, firma napriek podozreniam a preverovaniu dostala od štátu ako vratky DPH spolu 5,9 milióna eur. Bašternákovci či Kočnerovci vyberali zo štátnej kasy milióny eur cez ping-pong obchodov z DPH. Zakladali potom aj čisté firmy, ktoré sa venovali spravovaniu nehnuteľností. V nich prihrali podiely ministrovi Počiatkovi alebo Kaliňákovi, ktorí takto zarábali stovky tisíc eur. Poslancovi Ficovi zas odovzdali kľúče od palácu v Bonaparte. Lacko ako jediný Slovák dokáže na Bugatti Veyron stočiť kilometre pri predaji. Naši ľudia sa teda vyšetrujú sami. Nie je to divu, že naozaj nikto netušil, ako pašuje talianska komunita na Slovensko a cez Slovensko kokain. Ako? No takže sa skutok nestal, lebo ten kokain tu je v banánoch. Ak by sme chceli byť presní, povedali by sme, že Kaliňákovi zmizli papiere k tendru. Na začiatku marca bola zvolaná prokurátorom Úradu špeciálnej prokuratúry tlačová konferencia. Na nej bolo zverejnené svedectvo Ľuboša Vargu, že Kaliňák a Počiatek brali provízie v 100 000 eur. Úplatky mali vytiahnuť z tendra na ministerstve vnútra. K tomuto tendru neexistujú podklady, takže opäť sa skutok nestal, či... Ale keďže Kali je muž s veľkým srdcom a každý človek v rezorte vnútra dostal odmenu vo výške 400 eur pri jeho odchode, bol to dobrý minister. Štát ostálo 15 melónikov, keby sme však platili dane ako bašty, neviem, chaloši by ich asi museli z vrecka vytiahnuť. Podnikateľ Marián Kočner patrí ku kontroverzným postavám verejného života na Slovensku. Spájajú ho s viacerými spornými finančnými operáciami. Otázniky vyvolávajú miliónové prevody na jeho účty v PrivatBanke. Kočner sám však prepojenie na podsvietie rezolutne odmieta. Čo neodmietol, bolo super stretko s Bélom Luhárom na Maldivách. To je ten, čo sa vyhrážal Jánovi, ten, čo mu garantoval, že prestane písať, zničí mu kariéru a začne sa zaujímať o jeho matku, otca, rodinu. To je ten, čo bol Ficov sused v Baštrnákovom Bonaparte, ten, čo sa vyhrážal aj členovi predstavenstva OTP.
Tibor Gašpar je policajným prezidentom od mája 2012. Vymenoval ho vtedajší minister vnútra Robert Kaliňák zo Smeru. Predtým pôsobil ako riaditeľ úradu boja proti korupcii. Je švagor Bodora, plnil len funkciu strechy. Zariadil, aby ľudia s väzbami na Bodorovcov získali kľúčové policajné funkcie, teda aby sa stali pánmi nad trestným konaním či nekonaním, podľa potreby pozadia, čiže oligarchov a Smeru. Ako vidieť z tohto prehľadu, odchod Gašpara nerieši vôbec nič, kým vo vedení polície zostane táto partia. A tá tam zostane ešte dlho. Prežila pád Kaliňáka, prežila pád Druckera a prežije aj pád Gašpara. Fico sa postaral o to, že oligarchovia sú dnes silnejší ako Smer, a teda silnejší ako vláda. Na záver si už len pripomeňme Oskarový výkon. Ale musím povedať niečo iné. Chcem povedať, že tu máme na Slovensku bandu novinárov a idiotských politikov, ktorí ho zoštvali. To, čo mu robili na základe klamstiev a výmyslov, je absolútne nepriateľné.